Čaute, dneska bude stream, dneska koľkatého je 2.3. Dneska bude stream a bude to stream na Twitchi. Moje meno je tam Simon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Vlastne taká postupka, ale že dve deviny tam sú iba. A dneska tu budeme stavať dom a v tom dome budeme mať aj axolotla, lebo som ho našiel, keď som minulý stream ťažil v kejvke, tak som ho našiel a dneska si pre neho spravíme voľaké miesto. Mám tu aj už voľačo akože spravené, takže môžeme dneska teda ešte raz na Twitchi o 16:00 bude stream a budeme tu stavať dom a toto a akvárko pre axolotla. Takže ešte raz, moje meno je Simon a idete ako keby, že postupka, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 a ďalej. Ale do deviny tam napíšete ešte jednu devinu a máte to. Dobre? Takže čaute.